Pekne vás pozdravujem. Dnes si ukážeme, ako si urobíme tento veľmi jednoduchý osmičkový nákrčník alebo šál. Ja som ho urobila na formu nákrčníku, čiže vlastne obidva konce sú spojené a je to takéto okolo krku obtočiteľné. Konkrétne z tejto priadze, alebo teda vlny, je to nalia. Jedno takéto klopko a vyjde vám tento nádherný nákrčník. Nákrčník má šírku 25 cm plus minus, na osmičkách ihliciach je robený a dĺžku bezmála 140 cm. Takže dvakrát si ho spokojne a veľmi pohodlne obtočíte okolo krku. Tým, že je vlastne takýto prúživý, tak s tým absolútne nie je problém a neťahá aj pri tej dĺžke, ktorú má. Je to takáto výborná zmes 250 gramové kopko, 365 metrov a je to vlastne 50% vlna, mala by mať základ merino a 50% akryl. Naozaj veľká spokojnosť, trojfarebné kombinácie sú, je 7 farieb v našom e-shope, takže si môžete vybrať, ktorú budete len chcieť. Jedno jediné klopko vám postačí na takýto veľký nákrčník. Takže myslím si, že to je zaujímavé. Poďme si ukázať, ako si ho urobiť. Mám tu pre vás pripravené dve verzie. Jeden je takýto širší, to je pre tých vlastne, ktorí majú radi vlastne také tie širšie veľké šály. Druhý je potom takýto uší, je to ten istý vzor, rozdiel je v počte okrajových očiek. Tu robíme len 5 po oboch stranách, v tomto vzore robíme 10 po oboch stranách. Takže ukážeme si to na tomto konkrétnom. Tento konkrétny je zase z Montego Maxicolor, línia 55 od online, to je 60% šúrvolka s 40% polyakrylom na 6-7. Takže podľa toho, ako štrikujete, si ju viete prispôsobiť. Každopádne ihlice si prispôsobte tak, aby ste to nemali veľmi pevné. Na tento typ šálu alebo nákrčníku zvolte každopádne tie o trošilinka ako keby väčšie ihlice, tie, ktoré hlavne štrikujete pevnejšie, aby ste to nemali tuhé. Ten vzor pri tých kríženiach osmičkových si to želá, aby to bolo také mekulinké. Tak si poďme ukázať, ako na to. Čo budete potrebovať ešte, mimo samozrejme ihlic a vlny samotnej, bude jedna takáto pomôcka. Tie, ktoré používate, tie zohnuté ihlice, ktoré vyzerajú takto, alebo prípadne tieto háčiky. Ja radšej používam tieto háčiky, lebo sa vám tie očka určite nikdy nesklznú z konca. Takže pre mňa táto pomôcka lepšia pre tvorenie a osmičkové kríženie. A samozrejme značkovače. Konkrétne z tejto sady som použila teraz túto strednú veľkosť. Nakoľko osmičky ihlice idú k tejto vlne, tak sú potrebné. Poďme si teda povedať, ako na to. Užšia verzia je, ako som už hovorila, s 5 očkami na začiatku a s 5 na konci. To znamená, že budete potrebovať 10 a plus vzor má 24 očiek. Takže nahodíte si 34 očiek. V prípade, ak si chcete robiť tú širšiu verziu z naly, ako je na začiatku tohto videa, ten širší nákrčník, tak budete potrebovať o 10 očiek naviac, nakoľko 10 máme na jednej strane, 10 na druhej, to znamená 20 plus 24, čiže 44 očiek. Ktorúkoľvek veľkosť robíte, rovnaký bude systém, akurát, že si označíme okrajové očka, ktoré nám vlastne robia takýto vrúbkovaný vzor. A čo nám samozrejme zabezpečuje, že sa nám to vidíte, sa nám to nestáča dovnútra, ako sa zvykne pri hladkom pletení. Takže tieto očka budeme robiť z oboch strán hladko a tým nám vznikne tento vrúbkovaný vzor. Takže každopádne 34 alebo 24 očiek nahodíme a ideme si ukázať, ako robiť vzor samotný. Nakoľko ja už tu mám začaté, tak samozrejme prvých 5 očiek alebo 10 očiek si urobíte hladko.
Nasledujúce 3 očka sú obrátko, potom urobíme 18 riadkov vzor hladko, opäť 3 očka obrátko a krajové očka, či už 5 alebo 10. Toto si urobte 2 krát. Následne už ideme od tejto časti, kde je vlastne tento krížený vzor, čiže si ukážeme túto časť, ako si ju urobiť. Takže kríženie robíme nasledovne. Úmyselne som si zložila samozrejme tieto značkovače, aby som vám ukázala, kam ich dáte. Takže krajové očka, či už 5 alebo 10, 3, 4, 5 ja v tomto prípade, samozrejme tu ide značkovač, aby vás to nepomýlilo. Tu zvykne byť to také mylné, z druhej strany tým, že robíme tie očka hladko všetky, tak tam nie, ale z tejto strany by sme sa mohli pomýliť, že či aj toto náhodou ešte nie je okrajové očko, preto je si lepšie to označiť. Takže 3 očka obrátko. A teraz ideme robiť tento krížený vzor. A to nasledovným spôsobom. Pomocnú ihlicu si zoberte a 1, 2, 3, 4, 5, 6 očiek si nechám na tejto pomocnej ihlici. Vidíte, prečo je výhodnejšie ako tá rovná? Lebo to pekne drží, nepadne mi to. 6 očiek. 6 očiek uštrikujem hladko. 3, 4, 5, 6. Tieto podržané očká, hop, táto Montego je taká zvláštna, treba na ňu dávať pozor. Vrátim naspäť z pomocnej ihlice na hlavnú ihlicu. 3, 4, 5 a 6. Tak. A aj tie upletieme hladko. Ja opäť pre mňa jednoduchšie anglické hladko. Kľudne môžete použiť aj klasické hladko, nie je s tým problém. Takto. Hop, hop, hop. Vidíte, tá Montego, ona je taká zaujímavá, treba na ňu dávať pozor. 5 a 6. A 6 očiek ďalších upletieme hladko. Tri očka obrátko. Mne ide sem ten značkovač, nakoľko ja mám 5 očiek posledných. A posledných 5 očiek mám ja vlastne tých okrajových, nie 10. V tomto prípade tu je nadpájaná vlna, samozrejme to si necháme na záver na začistenie zo zrubovej strany. 4 a posledné očko len snímeme dole. Upletieme ho až opäť v nasledujúcom riadku, ktorý bude lícový. Nasledujúci riadok nie lícový, rubový. A tam pletieme očká, ako sa nám ukazujú, mimo samozrejme týchto okrajových, tie upletieme hladko. Takže 5 očiek, respektíve 10 očiek hladko. Ak použijete túto kratšiu verziu, alebo teda užšiu verziu šálu s 5 a 5 okrajovými očkami, aj z nalí, tak vám ide ešte väčší ten šál a ten nákrčník, čiže budete mať obrovitánsky taký oversize šál. Tak sa rozhodne každopádne tá vlna oplatí, lebo vlastne v tejto verzii tej širšej má 140 cm, čo je úplne super. Presuniem si značkovač a tieto očka upletiem všetky, ako sa mi javia. To znamená, že očka obrátko z lícovej strany sa mi javia ako hladko, tak ich upletím hladko. Samozrejme, tú časť, kde sú osmičky, alebo teda tie krížené vzory, tak tie upletiem obrátko. Všetkých tých 18 očiek.
ešte bude nasledovať 3 krát hladko. Toto sa nám nemení, či už pri ušej alebo širšej verzii. Je to stále rovnako. Z rubovej strany to je vždy len tento vzor, takže nebudeme si ho viackrát ukazovať. 3 očká hladko, 18 obratkov a 3 očká hladko je každý jeden riadok z rubovej strany. Samozrejme, počet očiek okrajových označených značkovačom a tie pletieme tiež v rubových radách hladko. Takže toto je celý rubový riadok a vlastne každý jeden nasledujúci rubový riadok, tie sú vždy rovnaké. Či my na lícovej strane krížime alebo nekrížime, robíme osmičky, nerobíme osmičky, vždy to bude rovnako týmto spôsobom. Nasledujúce 4 riadky sú rovnaké. Rubové sme si ukázali a lícové sú takéto. Okrajové očká hladko. Prehodíme si značkovač. 3 krát obrátko. A 18 hladkých očiek. Tento riadok sa nám bude samozrejme ešte opakovať, nakoľko kríženia sú z dvoch strán. To druhé prvé sme si ukázali, druhé si ukážeme. 18 hladko, 3 obrátko a nasledujú okrajové očka, ktoré tiež upletieme hladko. Keďže rubový riadok sme si ukázali, tak ten už si ukazovať nebudeme. Toto bol prvý hladký riadok, nazvime ho hladkým riadkom. Rubový viete robiť, to znamená, urobíte si celkovo 1, 2, 3, 4. To bude vlastne táto časť, nakoľko tu máme toto isté totožné kríženie. Čiže to bude táto časť. 4 riadky, takéto, ako sme si ukázali, tento konkrétny. Takže 3 obrátko, 18 hladko, 3 obrátko, urobíte 4 krát. A keď budeme mať tých 4 a 4, čiže 4 lícové, 4 rubové rady urobené, tak si ukážeme, ako sa robí toto kríženie, aby nám vlastne tie osmičky do seba takto zapadali. Keď máme urobené tie 4 riadky, ako som hovorila, z lícovej strany, hladko týchto 18 očiek, z rubovej obrátko, tak urobíme si toto druhé kríženie. Takže po 4 riadkoch hladko stredového vzoru nám nasleduje tento riadok. Okrajové očka, samozrejme v počte 5 alebo 10 hladko. Presunieme si značkovač. 3 obrátko. A teraz 6 hladko. 5, 6. Teraz si zozadu na pomocnú ihlicu dozadu odložíme 6 očiek. 4, 5, 6. Výhoda v tom je, že toto si viete aj zatvoriť. Z istotou vám očká nepadnú. 6 hladko. Takto sa nám pekne vlastne prekryžlo teraz z druhej strany. Z pomocnej ihlice si vezmeme naspäť tých 6 očiek. Vrátime to samozrejme na ľavú ihlicu. 3, 4, 5 a 6. A tiež ich
uštrikujeme hladko. Päť a 6. 3 obrátko. Presunieme si značkovač a okrajové očka, samozrejme z obidvoch strán hladko, až po posledné očko, ktoré vlnu si dáme dopredu a to nepletieme. Takže celé tajomstvo tohto jednoduchého vzoru je vlastne kríženie v každom 5. riadku, jedenkrát spredu, druhýkrát vlastne ako keby zozadu. Čiže tieto dve kríženia nám striedajú 4 riadky hladkého vzoru a vznikne nám takýto úžasný osmičkový šál. Takže želám príjemné tvorenie. Samozrejme, návod patrí do našej súťaže Colorful Made Olympiáda. Výsledné šály alebo teda nákrčníky môžete posielať vo forme fotiek do našej súťaže. Podmienkou zaradenia do súťaže, že ten šál alebo ten nákrčník musí byť urobený z niektorej z našich vln z ponuky. Tešíme sa na fotky a na niektorý ďalší návod. Pekný deň!